Laco Deci je jedna z výrazných osobností bývalého československého jazzu, má svojský humor a ako jednému z mála sa podarilo presadiť nie len doma, ale aj v zahraničí po emigrácii, konkrétne v Spojených štátoch amerických. Výnimkou nie je ani jeho koncertovanie na Slovensku. My sme ho oslovili v Topolčanoch. Napriek svojmu veku má mnoho plánov do budúcnosti. Pripravujem nové CDčko samozrejme, ale chcem tam dať pár skladeb s detským speveckým zborom z Uherského Hradišťa. Takže by oni nahrávali ten základ niekde v Prahe ve štúdiu, lebo tak, a ja by som potom v Amerike nahral ten podklad celý. Laco sa narodilo v roku 1938 v Bernolákove, už počas strednej školy hrával v amatérskych kapelách. Po vojenčine odišiel do Prahy, častokrát účinkoval v zahraničí. Nebolo výnimkou, že od bývalého režimu dostal dištanc a nemohol vystupovať. Neskôr so svojím synom emigroval do Nemecka, potom do Ameriky. Ako si Laco spomína na svoje začiatky v New Yorku? Tak oni to neberú ako že cudzinec, tam je vlastne každý cudzinec. To publikum je tam rôzne. Tí ľudia sú, špeciálne keď sa hrajú v New Yorku, my tam hrávame niekedy na veľkým pódiách a väčšinou hrajeme v malých kluboch a rôzne. Niekdy hrajeme k jedlu a tí ľudia počúvajú, keď sa dobre hrajú, tak prídu a kúpa si CDčko, lebo sa opýtajú od kasy, lebo tak. Jazz je ešte stále menšinovým žánrom, nejde o žiadnu komerciu, ale Laca to netrápi a ponúka vysvetlenie. Ja si z toho neláme vôbec hlavu, som menšinový, pretože dneska je ve svete len spev, v hudbe je strašne málo. Všade je len spev. Ja nemyslím klasický spev, ale taký ten, čo spievajú tie 3 noty C, D, E. Toho je strašne moc. A to zamorilo celý svet. A ja myslím, že by to malo byť ešte trošku viacej, aby sa to úplne tým ľuďom zhnusilo a potom sa im začne ľúbiť tá normálna muzika nejaká. Všade, kde si človek pustí rádio, aj v Amerike všade, už je len spev. Ja myslím, že to slovo jazz je trošku nebezpečné, pretože hodne kapel hraje tú muziku, takže je to také polomrtvé a tí mladí, keď to počujú, tak povedia jazz, ďakujem. Takže toho sa bojíme. My to v podstate máme postaviť na tom, že chceme tých ľudí zabaviť, aby máme najväčšie radosť, keď tam začne niekto skákať pod pódium, začne tancovať a sú takí, že hrajeme im mladým a tí nás vôbec nepoznajú. Sme hrali napríklad na Rock for People festival v Hradci Králové, tam bolo 10 000 ľudí. Sami mladí, najstarším bolo 20. Oni nás nepoznali a tancovali a to mi urobí radosť. Viete si predstaviť, že Laco by bol čosi iné ako jazzman? Spýtali sme sa, čím by sa živil, keby nebol hudobník. Železniča alebo niečo takého, no, ešte neviem. No. Možno, že by som bol mŕtvý. Kapela, s ktorou vystupoval, hrá v tomto zložení. Na bicích Lacov syn, na klavesoch Francúz, žijúci v Amerike a na basgitare Japonec, ktorý pôsobí už 28 rokov v New Yorku. Ďalejšie pripravujeme cestu do Japonska, si sa nám to podarí, pretože mám kapele japonského basistu a on tam hral s Veklom a tak ďalej, má tam kontakty, takže pokúsime sa, takže všetky tí šefty sú cez kontakty, normálne to už nefunguje. To je stabilná kapela, už hrajeme skoro 4 roky takto dohromady. Ak by ste na Lacovom koncerte v Topolčanoch očakávali len zo pár starších ľudí v hľadisku, mýlite sa. Bola tu zastúpená aj mladá generácia. Baví nás jazz a nabrať inšpiráciu. Chodím na konzervatórium a zaujíma ma hudba a som zvedavý, aký to je žáner. Už som počul nejaké a som zvedavý. Som počul, že Laco Deci je dobrý. Lebo ma táto hudba baví. Mám jeho 2 vinilové platne, CDčka nemám žiadne, lebo už sa tomu nejak nevenujem. Proste chodím viac menej už len na nejaký koncert. Bol som aj na Deciho, keď tu bol cez Audi Topolčianske. Sa mi to páčilo, tak reku, idem sa pozrieť. Koncert si nenechal ujsť ani primátor mesta. Organizačný štáb Topolčianskej hudobnej jesene zaradil a samozrejme právom a sme radi, že to tak je,
Laca Deciho do svojho programu a je to vynikajúci muzikant, jazzman, jeho skladby. Hra v New Yorku je fenomén. Je to pohodový pán, ktorý nemá žiadne maniere, je to super človek, fantastický. Prednedávnom prišiel Laco Decci aj so svojou skupinou do Topolčian. Prostredníctvom jazzu priniesol aspoň trochu atmosféry do tohto mesta z New Yorku.